1993. Oživenie antikultového spúšťacia losť tragédia vo Waco. 1. februára 2023 FBI a americká národná garda obliehali členov náboženskej organizácie Branch Davidian v ich areáli Mount Carmel nedaleko Waco v Texase. Počas obliehania zo 86 ľudí, vrátane 25 detí, medzi ktorými boli dojčatá a deti do 3 rokov, ako aj ženy a starší ľudia. Obliehanie sa skončilo 19. apríla 1993. Areál Mount Carmel zhorel do tla. Počas obliehania prebiehali rokovania s vodcom organizácie Davidom Koreshom. Okrem dôstojníkov FBI viedli rokovania aj právnici niektorých Davidianov, Jack Zimmerman a Dick DeGuerin. Komunikáciou s obliehanými právnici dosiahli dohodu, vďaka ktorej mali členovia organizácie Davidianov opustiť miesto svojho pobytu. To znamená, že cieľ obliehania záchrana údajných rukojemí